Takže čaute Tujku, zdravím všetkých živých a neživých. A vítajte, moment ešte, prepáčte. A vítajte pri novom videu, tentokrát je to opäť programovanie z DroidScriptu. Teraz som si pre vás prichystal, vlastne toto sme mali, tento text. A prichystal som si pre vás tento text. To je text edits. Čiže vlastne niečo tu máte a viete si to prepísať. To je ten text edit. A teraz idem vysvetľovať. Takže text edit, to už som minule vysvetľoval, čo je. Toto je meno toho, čo to je. Potom to napíšete si kód create text edit a sem nejaký text, ktorý budete mať na začiatku a môžete ho prepísať. Čiže ja tam mám hello. A potom to máte like, to som vysvetľoval. No ale prejdeme na podstatnejšie a to sú tlačítka load a save. Vlastne načítať a uložiť. Čiže ak si sem dám, vlastne ak si toto tu prepíšem, a ja si to uložím tlačítkom save a teraz by sa mi to zmazalo a dajme tomu, že by sa mi vypla aplikácia a znova si ju zapnem, tak sa stane to, že tam mám text hello. Ale ak si dám load, tak to tam je. A teraz, ak som toto kúzlo urobil, vlastne máte create button, to je vytvorenie tlačítka, to už som vysvetľoval v minulom dieli, tak si ho pozrite. Ale ideme k podstatnejšiemu a to je, ako tie tlačítka fungujú. Takže functions, button allow to už som vysvetľoval, že ako to tam zadať. A potom si musíte zapísať var. Var je meno teraz uloženia. Takže var txt a ja som si dal o ako one. A dáte si rovná sa app read file, čiže prečítať niečo, pretože toto je vlastne načítanie. Čiže read file a teraz z čoho to bude vlastne čítať? Takže bude to čítať z karty, vlastne čo máte internú pamäť a je tam vlastne zo súboru testfile.txt, čiže z toho to načíta. A teraz je tu txt-ed, ako to je ten txt-edit, to už som ukazoval. A set text, to je, že dať vlastne, že sa dá namiesto toho pôvodného textu, toho hello, sa dá text txto, vlastne tento var sa dá, toto, moment, musím kliknúť. Takže to sa dá namiesto toho pôvodného. A teraz prejdeme na uloženie. Uloženie je vlastne var txto, to máte stále pomenovanie toho načítania uloženie. A teraz si dáte txt-ed a vlastne get text. Nech vám to načíta, ten text, tak jak predtým. Akurát predtým to neuvidíte a teraz to uvidíte. Nie, prepáčte, opäť pomýlil som sa. A ak si dáte txt-ed.getText, tak vlastne sa stane taký príkaz, že text, ktorý máte napísaný v tom okienku text edit, vlastne kde máte pôvodne napísané hello, tak teraz sa toto napíše do súboru, ktorý to vytvorí. A na to je kód app-write file, zátvorka, medzera, úvodzovky hore, potom kam to chcete uložiť, čiže cieľové umiestnenie. Ja to mám do internej pamäti, čiže SD kartu. Potom tá čiarka, neviem, jak sa to hovorí, teraz ma to nenapadne. A teraz súbor, ako sa má volať ten súbor, kde sa to uloží. Takže z testfile.txt a za tým si zadáte iba čiarku, medzeru a txto, aby to vedelo, kam to zapísať. Čiže ja vám to ešte ukážem v debooku. Vlastne máte tu nejaký text. Ja si sem napíšem ahoj. A dám si save, aby to načítal. Takže vidíte txe get text a potom tam vlastne máte ahoj, aby to uložilo to ahoj. A tam vidíte potom dole app-write file, kam to chcete uložiť. A to čiarka ahoj je vlastne pomenovanie toho okienka. Tak preto sa tam píše txto, alebo neviem, čo som tam už písal. Txt-ed. Dobre, ale teraz
Ja vám to pustím ešte raz, aby vás to, alebo nie. Viete čo, ja to takto zadám. Teraz sem napíšeme iný text, ale tento je falošný. Čiže ja si dám load a mi to načíta app read file, čiže mi to prečíta súbor, ktorý mám uložený niekde a je to vlastne súbor ahoj. A nahradí to namiesto toho na ahoj. Čiže dúfam, že ste to pochopili. Ak ste to nepochopili, alebo ak niečo neviete, kľudne mi môžete napísať. Najlepšie by bolo, kebyže mi napíšete na e-mail cool a jeho videa @gmail.com COOL a jeho videa @gmail.com. Všetko s malým, bez medzery, bez bodky, takže tak. No a to by bolo, myslím, že na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite like a odber a ešte ak skončíme, si ukážeme celú aplikáciu, text edit, load, save, load je viete čo, load je načítať, save je uložiť a potom tu máme YouTube, ktoré sa nám zmení a ahoj! To znelo trošku priteplene.